Môžete zavolať pána kontrolóra. Nemusíte veľmi prvý. Áno? Išiel domov. Pokračujeme rokovanie bodom číslo 9. Nie. 9. Áno, 9. Dobre. Správa o hospodárení Vajnorskej podpornej spoločnosti za rok 2015 a schválenie hospodárskeho výsledku za rok 2015. Máme tu predstaviteľa Vajnorskej podpornej spoločnosti. Môžeme? Úvodné slovo? Netreba? Ináč rozpísané je to dosť podrobne, musím povedať. Bude informácia do Vajnorských noviniek o tom, čo Vajnorská podporná robila v roku 2015. Každoročne chodí nejaká. Materiály na webe, to je pravda. Správa dozornej rady je tu. Rozdielnej straty je tu. Takže otváram diskusiu. Nech sa páči. Pani poslanci, členovia orgánov. Pán poslanec Demo, nech sa páči. Takú otázku, že čítam, že zakúpený ten stroj na čistenie krajín zlako, tu sa potom lebo v podstate používa alebo využíva mestská časť, to sa medzi sebou nejako prefakturuje, alebo ako to beží reálne, tá mašina na voči. Ďalšie otázky? Ďalšie otázky? Nie sú, tak nech sa páči. Mário, nech sa páči. Je o tom napísané aj v záverečnom účte, vlastne je to zmluva o nájme medzi mestskou časťou a Vajnorskou podpornou. Tým, že Vajnorská platí leasing toho stroja a nejakú časť prispieva mestská časť, mestská časť si platí zase pracovníci, ktorí na to pracujú, Vajnorská podporná platí naftu, údržbu, opravu a všetky poistky okolo toho stroja, takže takýmto spôsobom funguje. Jaká je využiteľnosť toho stroja, či sa to dá nejako? 1000%. Keď neodhrná sneh, tak kosí a čistí, beha po dedine krížom, to ste sa museli všimnúť. Je zjavne vidno, pán poslanec, že dedina je čistejšia, ľudia nám píšu pozdravné maily a ďakujú a chcú ešte aby častejšie chodil, ale už častejšie nemôže chodiť, lebo za zbarzu na to nemôže chodiť, lebo to je citlivý stroj, ovláda ho jeden schopný pracovník, nech sa páči. Je to viacúčelový stroj, takže jeho prvotné účely samozrejme čistí krajnice, ale použiť sa aj na kosenie a teda aj na zimnú údržbu. Sú na to vyradení dvaja pracovníci, s tým, že jeden robí na čiastočný pracovný úväzok, takže teraz sa uvažuje o treťom, ktorý bude suplovať, aby sme ešte viacej využívali stroj, keďže motohodiny sú drahé, tak aby čo najviac jazdil. A to teda bola viac spokojnosť, ale chcem ho ešte viacej využívať, čo najviac sa dá. V podstate každý deň to beha? Nie je to každý deň, to určite nie, lebo nie je to človek, ktorý by dokázal každý deň na tom jazdiť. Ľudia, ktorí sú na školskej správe, sú vyťažení inými činnosťami, takže je to kombinácia. Máme tam viacero strojov, multikárice, všetko možné, takže pracovníci za to striedajú. Ľubo, chceš doplniť? Ľubo, šéf hospodárskej správy, nech sa páči. Pre ilustráciu je pravda, že nechodí každý deň, ale keď ste si všimli, štvrtýkrát je kosené tento rok. Štvrtýkrát? Teraz začal, neviem, ja magistrát, teraz sledujem podľa trávy, ale neviem, koľkokrát kosil, to je jedna vec. Druhá vec je, 3 kola prebehli čistenia krajníc. Teraz je trošku pauza, lebo sme vystriekali znova krajnice, takže krajnice nejdú. Doskrát sa robí Jurská cesta, cyklotrasy vnútorné sa prechádzajú, takže sa snažíme, aby bola tá maximálna využiteľnosť a jak povedal Marian Švab, tak je potrebné, teda žiaduce, len sa musia dojsť túto preškoliť ešte, teda zaškoliť ešte jedného pracovníka, aby tá využiteľnosť bola ešte teda aj dá sa s tým robiť, hovorím, dajú sa s tým robiť rôzne veci, je to multifunkčné a zatiaľ teda sa to... Kosí, čistí obrubníky, vysáva, ako odhrňal sneh, tak všetko možné. Má, hovorím, že veľmi dôležité je také... Aj soli? Nie, nemáme nadstavce, to je už dosť vysoká záťaž na jednoučel, teda to je jednoučelové zariadenie, ktoré by dosť, máme za traktorom, čo my solíme, za našim traktorom máme ten... Dobre. Čiže snažím, podľa mňa robí veľa a ešte sa snažia zefektívniť to tak, aby robil ešte viac. Podľa mňa je to pekný príklad toho spolupráce medzi Vajnorskou podpornou spoločnosťou, na čo bola zriadená, a mestskou časťou. Dobre? Sú ešte otázky, pripomienky, návrhy? Nie? Takže dávam slovo návrhovej komisii. Toto sa berie na vedomie a schvaľuje. Dobre, nech sa páči.
Uznesenie číslo 182, správa o hospodárení Vajnorskej podpornej spoločnosti SRO za rok 2015 a schválenie hospodárskeho výsledku za rok 2015. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní po A berie na vedomie správu o hospodárení Vajnorskej podpornej spoločnosti SRO za rok 2015, po B schváľuje hospodársky výsledok Vajnorskej podpornej spoločnosti za rok 2015. Dám hlasovať o tomto uznesení, kto je za, kto sa zdržal, kto je proti, takže 7 za, 1 sa zdržal, pán poslanec Ondruška a proti nebol nikto, uznesenie schválené.